Napriek tomu, že sa hovorí, že je január najdlhší mesiac v roku a myslí sa pritom na tú finančnú stránku, prvý tohtoročný mesiac už vypršal. Prajem vám dobrý deň na začiatku 230. vysielania s vami a pre vás. A to bude dnes najviac venované deťom, lebo prinášame zábery zo školskej oslavy a predstavíme členov redakcie školského časopisu Oáza. Na začiatku si však pozrime o návšteve predstaviteľov národnostnej Rady slovenskej národnostnej menšiny u predsedu obce Stará Pazova Ďorďa Radinoviča. V obci Stará Pazova žijú Slováci už 2,5 storočia. Lokálna samospráva má vysoký stupeň zodpovednosti ku všetkým príslušníkom národnostných menšín, ktoré žijú na území Staropazovskej obce, o čom svedčí aj dnešné prijatie predsedom obce predstaviteľov Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Slováci, ako nacionálna menšina, majú svoje inštitúcie, majú maticu Slováčku, mestný odbor, majú svoju cirkvenú opštinu, koja je isto jako važna za svaki národ, pa i za slovački národ. I mi smo se uvijek trudili maksimalno da podržimo sve institucije, kako svih nacionalnih manjina, tako i većinskog srpskog naroda. Mi tu nikada nismo ništa delili i ne smatramo da neko treba da tu neko ima povlašenu ulogu ili neko drugačiju. Tako da jedna izuzetno dobra saradnja i uvijek jedna namera rukovodstva opštine Stara Pazova da prema Slovacima, koji je jedan jako dobar narod, tako moram da kažem, vredan narod i za to se prosto ovdje u našoj sredini zna, zato što kažem, taj suživot traje dugo i znamo da je to jedan disciplinovan narod, jedan vredan narod, da su to jedni pošteni ljudi i dobri ljudi i na osnovu toga mi smo uvek imali razumevanja da izađemo u susret čak i više nego što mogućnosti možda dozvoljavaju tog momenta omogućuju. Predseda Radinovič dodal, že lokálna samospráva vyčleňuje potrebné finančné prostriedky pre cirkevné, kultúrne, školské a spoločenské objekty slovenských inštitúcií na území obce, čo potvrdila aj členka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Môžem slobodne povedať, že ďakujúc lokálnej samosprávy tieto inštitúcie fungujú. Keď by som im naviedla napríklad to, že Evanjelická cirkev za posledné 2-3 roky dostala vyše 20 miliónov dinárov, znamená na opravy, na rekonštrukciu, na krov, na rôzne potreby, vlastne všetko to, čo bolo potrebné, aby sa tá budova doviedla do toho, aby vyzerala fantasticky v centre nášho mesta, tak myslím, že to dosť hovorí. A keď by sme ešte spomínali prostriedky, ktoré sa vyčleňujú pre kultúrno-umelecký spolok, je ich spústa, ako aj pre všetky kultúrno-umelecké spolky, pre miestny odbor Matice slovenskej tiež, aj pre našu základnú školu, ktorá má dlhoročnú tradíciu a ktorá je významná pre všetkých Slovákov a zvlášť pre Slovákov žijúcich v Starej Pazove, tak tú spoluprácu môžeme zhodnotiť na výbornú. V delegácii Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny na prijatí predsedom obce bol aj Pavel Surový, ktorý obec Stará Pazova vyzdvihol za príklad, ako by sa jedna lokálna samospráva mala správať ku národnostným menšinám. Mňa tak zaráža, že na Slovákov je veľmi málo. My sa musíme držať spolu. My sa nesmieme hádať, my musíme byť silní. A za to my Slováci, predvistení členovia Národnostnej rady, sa zakladáme, že by všetci Slováci boli spolu. Mne sa nepáči, že nás vydelili a tu je pointa tej podstate. My sa zasadzujeme, aby tretina rozpočtu Národnostnej rady išla do Sriemu, aby tretina išla do Báčky a tretina do Manatu. Tedy nebudú nejaké roztržky. Čiže my za to bojujeme. Chceme viac doniesť do týchto prostredia. Chceme doniesť viac do prostredia v Šíde, Beočíne aj Starej Pazove. Čiže tu vidíme takú, ako by som povedal, jeden zlý prístup, že nás odmietli, oni nás podelili, tí, čo nás odmietli, a práve my chceme zapojiť všetkých. Viete, problém sú len pár tí ľudia. Pár tí ľudia, ktorí majú veľa funkciou, ktorí majú 8 funkciou, 7 funkciou, 6 funkciou, a tie 3 osoby držia všetkých Slovákov a vôbec, ako by som povedal, da nebolo lokálnej samosprávy, aj predsedu, vôbec Slovákom by vôbec prostriedkov neprišlo. Na prijatí predsedom obce boli ešte dvaja členovia Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny zo Starej Pazovy, Janko Havran, riaditeľ základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, známy režisér Miroslav Benka. 15. číslo školského časopisu Oáza, ktorý pripravujú žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, je už na ceste k čitateľom. Pracujú tam usilovní žiaci, my sme ich navštívili a porozprávali sa s nimi, čo všetko
napísali, čo pripravili pre toto číslo, ako a od koho sa učili a dozvedeli sa vlastne, že je v redakcii dobrá nálada, že starší žiaci chcú učiť tých mladších a Oáza má svoju budúcnosť. Redakcia školského časopisu Oáza je mnohopočetná a sú v nej usilovní žiaci. Monika Babiková je osmáčka a ako hovorí, 4 roky je v tejto redakcii, tak? Áno, toto už 4. rok, ako pracujem v časopise Oáza a samým tým aj posledný. No do tieto 4 roky vždy bolo, aby nás starší žiaci nás učili, aby sme sa zdokonalili, ako máme pracovať. No teraz je to všetko na nás bolo, lebo my sme teraz najstarší. Na nás bolo, aby sme naučili tých nových žiakov, ako majú pracovať, aj ako majú písať texty, aby ten časopis dobre dopadol, aby sme dohliadli na to, aby dobre dopadol. Som veľmi šťastná, že sa prihlásilo veľmi veľa nových žiakov, že môžem povedať, že náš časopis má budúcnosť, že máme veľmi veľa nových nádejí, čo by sa povedalo. Ako jediná slovenská škola v Srieme je dôležité, aby sme mali náš časopis, aby sme šírili tú slovenčinu a aj motivovali iných žiakov sami tým, že do nej dávame nejaké články o výborných žiakoch, čo máme v našej škole. Je to veľmi dôležité, aby sa uzreli iní žiaci na to a aby aj oni mali tú motiváciu sa učiť a učiť sa slovenčinu. A Katarína Gubečková je piatáčka, teda nová členka tejto redakcie. Áno, toto mi bola prvýkrát, že robím na školský časopis a sa mi tu veľmi páči. Písala som text o detskom týždni, čo robili aj mladší, aj starší žiaci počas detského týždňa. Písala som aj o vrchnákach, že trieda 5.2, do ktorej chodím, zvíťazila. Volám sa Lára Šepická, chodím do 8. triedy tejto základnej školy. 4 roky som už v redakcii a už som sa veľmi veľa toho naučila a pre toto číslo som robila na titulnej strane. Môj nápad bol, aby som dala 8 ako nás, ako posledný rok, čo sme tu, ako aj pre mňa by bola spomienka, ale aj pre ostatných. A na titulnej strane je aj vianočný stromček ako symbol týchto prázdnin a sviatkov. Písala som aj o výtvarnej kolónii, ktoré som sa aj ja zúčastnila. Potom vôbec ako osmáci sme mali tému Mám byť smelá, aby som bola poctivá. Pomáhali nám aj profesori, profesorka Jarmila, profesorka zo slovenčiny. Ona nám dosť pomáhala, čo sme robili, lebo toto je tak, my sme piatáci a my nevieme ešte dosť robiť v redakcii, pa nám tuto aj osmáci pomáhali. A mňa veľmi lákala tá robota tej redakcii. Veľmi ma lákalo, aj keď som sa zúčastnila v tejto redakcii, som bola veľmi príjemne prekvapená, ako je to všetko pekne, lebo som nikdy nevedela, ako sa to všetko robí. A voláš sa? Volám sa Ivana Šagová. Ja som Jana Jašová, žiačka 5. ročníka. Veľmi je pekne robiť a my sa kamarátime. Písali sme mnoho textov a bolo tam aj kreslenia, fotili sme rôzne fotografie a osmáci nám pomáhajú. Ja sa volám Nina Ušiaková, som žiačkou 8. ročníka. Už 4 roky pracujem na Oáze. Oáza sa skladá z viacero tém a je tá najzákladnejšia téma, aby sme udržali slovenský jazyk. V tomto čísle sme sa snažili, aby sme písali od tých najlepších žiakov z našej školy, znamená tých, ktorí obsadili nejaké miesta, taktiež aj o podpore našej školy a o tých žiakoch, ktorí sa usilovali robiť na tomto časopise. Za tieto 4 roky som sa naozaj všeličo naučila. A som veľmi vďačná našej profesorky, lebo nás je to 4 roky profesorky slovenského jazyka, Jarmilky Dorinovej, lebo nás 4 roky viedla a učila nás. A teraz sme už aj my začali učiť ostatných žiakoch a som veľmi vďačná, lebo som dostala aj príležitosť byť tou takú povedané malou novinárkou. Ja som Marta Kučková, som žiačkou 8. ročníka a tieto 4 roky, počas ktorých som bola v našej redakcii, som sa veľmi to pekného naučila a čo sa týka gramatiky, aj čo sa týka informatiky. Aj bolo pekne sa kamarátiť, učiť nových žiakov, ktorí prichádzajú a robí mi to jednu peknú spomienku, keď odídem z tejto školy, že
tie noviny, keď pozriem, budem vedieť, že som to ja robila spolu s mojimi spolužiakmi. Chcú vás máci ukázať a pomôcť vám? Áno, chcú. Dosť nám pomáhali. A ja sa volám Klára Filipová. V časopise Oáze som najviac fotila a písala texty. Fotila som žiakov z nižších ročníkov súťaže na zbieranie vrchnáčikov. Písala som texty o nemčine, o anglickom jazyku. Aj všelijaké texty, aj fotografie. Aj naďalej sa rozprávame o časopise Oáza, teda 8-áci a 5-áci, hlavne 5-áčky, tu na 3 kamarátky spolu. Predstavte sa, povedzte mi, vyrozprávajte vlastne o účasti a práci vašej v tomto časopise. Ja sa menujem Lea Kišová, som žiačka 5. ročníka základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. Táto škola má prekrásny časopis Oázu. Oáza opisuje aj našu školu, aj žiakov v nej. Ja som písala o knižnici, ktorá dostala knižný dar 400 kníh. Tam sú knihy pre povinné čítanie, encyklopédie a vedecké knihy. Volám sa Mia Verešová, som žiačka 5. ročníka a pracujem v Oáze tento rok. Som pracovala ako niekoľko menších textov. Jeden je o detskom týždni, aj jeden o telesnej výchove a o zdravej výžive. Som aj písala text o mojom spolužiakovi Andrejovi Simendičovi, ktorý je známy ako veľmi úspešný recitátor. A veľmi bolo pekne pracovať na Oáze a navzdám sa, že tak bude aj v nasledovných rokoch. Volám sa Andrea Vestegová a som žiačkou 5. ročníka základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. A tohto roku som sa rozhodla, že budem redaktorkou Oázy. Bolo mi veľmi zaujímavé. Na hodine Oáze sme sa aj kamarátili, niečo nové naučili. Pomohli nám aj osmáci, aj profesorka Jarmila. Ako je to 4 roky byť v redakcii a či možno trochu aj smútite, že možno ešte jedno čisto urobíte a potom sa rozlúčite s touto redakciou? No áno, je mi veľmi ľúto, že teraz vlastne už končíme túto školu a že nebudeme v tomto úžasnom časopise. No som veľmi rada, že sme písali mnoho správ a hlavne sme sa zabávali pri písaní a mnoho toho sme sa naučili a pritom sme naučili aj niektorých mladších žiakov, čo nás naučila naša profesorka zo slovenčiny, ako aj mnohí starší žiaci. Ja som vám Danuša Vestegová, som žiačka 8. ročníka základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. Prečo ste sa rozhodli zapojiť sa k týmto novinárom v škole Janka Čmelíka? Počula som, ako je to zábavné a chcela som sa pripojiť. Volám sa Ela Faragová, som piatačka základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. A keď si sa pripojila, čo si robila, čo si sa učila? Najprv sme písali nejaké malé texty a potom všetko väčšie a väčšie. Ja sa volám Jana Opavská, chodím do školy hrdinu Janka Čmelíka. Písali sme všeličo. Ja aj Ela sme písali vtipy a poučky zo slovenčiny. Bolo veľmi zaujímavé. Som sa chcela pripojiť, pretože som počula, že je veľmi zaujímavé, že sa tu píše všeličo. Volám sa Branislav Sladok a som žiakom 5. ročníka v škole hrdina Janka Čmelíka a pripojil som sa do tejto redakcii, pretože ma to zabáva. Najviac som fotil, ale som aj písal trochu texty. Fotil som bránu prvákov a druhých žiakov. Taktiež som robil za počítačom. Aj. Teda na ten spôsob, keď robíte tento časopis a sedíte vlastne za počítačom, nehráte sa, ale sa niečo učíte. Je to užitočné byť pri počítači. Áno.
Naučili nás osmáci robiť za počítačom a profesorka zo slovenského. Moje meno je Daria Totova. V časopise OAZA pracujem od 5. ročníka. Teraz pomáham piatakom, aby sa naučili, ako je to pracovať, že by mohli pokračovať ďalej, keď my budeme na strednej. Písala som o finančnej podpore, ktorú dostala naša škola. Vďaka finančnej podpore vymenené sú počítače. Nové technológie nám umožnili, aby sme lepšie pochopili novú látku. Aj profesorom, že by lepšie prednášali. Volám sa Alexa Damianovič, žiak som 5.2. Mám veľmi rád písanie a hranie. Veľmi sa mi páčila práca v OAZI a písal som o prvákoch, ako dostali od Matice slovenskej v Srbsku bezplatné tašky a ostatné pomôcky na učivo. A písal som o živočíchach, ktorí nemajú dom a sú sami na ulici, a o tom, ako by sme mali spraviť v Pazove jeden azyl pre nich, aby mali čo jesť. Volám sa Anja Gubečková, žiačkou som 5. triede. Prihlásila som sa za OAZU, pretože si myslím, že to je dobrá idea a že sa môžeme všetko dozvedieť. Ja som sa zaoberala kreslením kresbou a písala som o mojich spolužiakoch a s najlepšími úspechmi. Menujem sa Kristina Vízňová a som v 5. ročníku základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. A naša škola je jediná škola, slovenská škola v Srieme. A veľmi ma bavilo to, ako sme sa hrali, učili a čo sme robili na OAZE. Ja sa menujem Martina Domonieva, som žiačka 8. ročníku a pracujem v OAZE už 4 roky. Písala som mnohé texty o rôznych súťaží a o finančnej podpore, ktorú dostala škola. A najprv sa mi, keď som začala písať do OAZE, najprv sa mi nedarilo, ale som cvičila a som sa snažila a mi pomohli mnoho učiteľkám a iní spolužiaci, a teraz sa mi už darí. Najnovšia OAZA prináša rozličné príspevky zo školského života v prvom polroku a o táboroch počas letných prázdnin, texty o úspešných žiakoch, poučky zo slovenčiny, žartovnú stranu, témy z ekológie. Školský časopis je bohato ilustrovaný fotografiami a predáva sa v škole za 50 dinárov. Členovia redakcie plánujú do konca školského roka vydať ešte jedno číslo. Tak ako vo všetkých školách v Srbsku, aj v Staropazovskej škole Janka Čmelíka, 27. januára pripravili slávnosť pri príležitosti školskej slávy svätého Sávu. Nie bylo lepšie klinca od mladograska srbsko princa. O, nekde vidí vladar, veď pobeže u Hilanda. Okrem známych piesní a recitálov o živote a diele prvého srbského archiepiskopa a osvietenca, a ktoré žiaci začnú pripravať už počas zimných prázdnin, v škole Janka Čmelíka v deň školskej slavy vždy premiérujú aj s novým predstavením. V tomto roku si Sáva Ďurdevič, profesor srbčiny, zvolil predlohu Branislava Nušiča Analfabeta. Alfabeta, što skuplja strane reči. Šta se desilo? Evo šta, ispada smo svi analfabete. Evo na, čitaj. Pro tuto školsku slavu sme pripravili predstavenie, ktoré sa menuje Analfabeta, od Branislava Nušića. To je satirické dielo a v ňom sa hovorí o tom, ako je ja, hlavná postava, ja som načelník, bo ja nerozumiem, čo znamená to slovo analfabeta, aj potom ja, pretože to nerozumenie toho slova potom prichádza k ešte väčšiemu ako nedorozumeniu. Iveta Ďarbocká, prvýkrát si hrala? Či už máš skúsenosti v takýchto divadielkách? Nemám, prvýkrát som hrala. Ako bolo pri príprave?
Pa, bolo dobre, a ja som myslela, že to bude voľačo, neviem, že bude mať veľkú trému, ale nemala som trému, aj neviem. Ako bolo, zábavné? Bolo zábavné. Koľko dlho ste pripravali? Pa, možno od počiatku januára, pa potom do teraz. Z predstavenia mali pôžitok sami účinkujúci, ale aj ich kamaráti, učitelia, početní hostia. Analfabetu teraz očakáva účasť na obecnej divadelnej prehliadke pre deti. A v svetosavskom programe účinkovali aj recitátori, tiež školský chor. Základoškolákom sa na oslave a v programe pripojili aj deti predškolskej ustanovizne Poletárac, ktoré sa nachádzajú v tejto budove. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius. Stredisko dobrého nákupu. Dnešná relácia nejako je venovaná najviac práve deťom. Aj v pokračovaní hovoríme o deťoch, ale tých, ktoré sa nachádzajú v opatrovníckych alebo v náhradných, čiže v živiteľských rodinách. Práve o tom, čo sa deje v Združení živiteľov Široké srdce v Starej Pazove, porozprávame sa s mojimi dnešnými hostmi. Martin Sládok, predseda, a Katarína Vareniová, podpredsedníčka. Dobrý deň, vítejte. Dobrý deň. Boli sme na stretnutí v Lani v decembri, keď bola záverečná oslava, vlastne aj narodeniny, aj novoročná oslava, keď deti dostali balíky a nebolo vtedy v chvíli, čiže času, aby sme nejak urobili súvahu roku 2015, tak možno aby sme ho ohodnotili, čo živitelia robili všetko a koľko sú spokojní s tým rokom, ktorý je za nami. Pa sme dosť spokojní, ale robili sme len narodeniny. Každý mesiac sme mali oslavu narodenín. Druhú sme nemohli robiť, nemali sme ani finančné prostriedky, ani aj teplo bolo leto, takže sme cez leto troška robili aj pauzu. Nemali sme baš každý mesiac oslavy, ale inak sme nemohli. Sa niečo zmenilo v počte v Lani? Prišli noví, tak aj vaši kolegovia, alebo aj deti? Áno, áno, máme nových živiteľov. Máme aj deti, teraz presne broj neviem, ale onade oko 16 certifikátov dostali pre 2 mesiace noví živiteľi. Kielko ich sa správe živiteľe, že dostali deti, nemám presne ovaj podatke, a majú, všetci majú žiadosť, aby boli členovia našeho združenia. A toto, čo vravela aj Katka, my už pár rokov tak prechádzame, lebo sme v veľmi lošej finansijskej situácii, sami sa financírame, osim toho, čo nám pomáha obec Stará Pazova, to sa tieto narodeniny, čo oslavujeme, to nám riadne je pokroviteľ predseda opštine, to už tak rokami trvá. A čo sa týka druhých aktivností, veľmi sme vrajme loši peniazma, tak poviem, takže tie aktivnosti neostvarujeme.
Vy ste už niekoľkokrát boli hosťmi našej relácie, no myslím si, že nikdy nie je zle vysvetliť, čo je vlastne všetko v ingerencii združenia, lebo vy vlastne práve organizujete takéto kamarátenia, ale keď ide o samotné tie nejaké právnické záležitosti, ale aj odborné preberanie detí, alebo ako by sme to už nazvali, teda to je všetko v spolupráci so Strediskom pre sociálnu prácu. Áno, to je všetko u nich, aj len keď sa voľa kto opýta, čo má ďalej, ako má, my ich povieme, aby to išli tam, sociálnym pracovníčkam, oni im všetko povedia, ako čo, aj deti, ktoré sa majú zmesiť do našich rodín, to odredia sociálne pracovníčke, do ktorej rodine, ktorá rodina zodpovedá, takže to my s tým nemáme nič. Vy ste vlastne ako mimovládna organizácia, čiže združenie občanov. Aká je vlastne právnická forma? My sme združenie občanov, myslím, sama reč hlavy. Znači, nie, že tí občani, ktorí sa v tom združenie sa bavia odvedenou robotou, recimo, ak môžem tak navolať. Znači, my sme ako združenie občanov, ktoré sa zaoberá niečím, čo je veľmi humánne. Áno, áno. A čo sa týka same práce nášho združenia, my nemáme nejaký dodir s Centrom za sociálnu prácu, ale vie sa, čo my môžeme odrobiť, čo môžu oni, ale čo sa týka samých našich aktivitov, oni sa nám nemiešajú. Teda keď ide o narodeniny alebo eventuálne výlety, ako čo ste vy aj mávali. Koľkých máte členov? Sú všetci živitelia vlastne aj členmi vášho združenia? Nie sú všetci. Nie sú všetci, ale myslím, že 10 rodín sa nezúčastnilo u nás. Takže máme okolo 30 rodín, ktoré sa členovia. A od tých 30, 18-19 sa tak aktívni riadne tu dochádzajú. A títo ostali, keď môžu, aj tak. Ako spolupracujete s ostatnými združeniami, lebo nie ste vy jediný v Pazove a vy ste vlastne združenie založili na základe, čiže na príklade niektorých iných v Srbsku? My sme ináč iniciátori boli tej asociácii, ktorá nešťastia neexistuje viac, je to druhá jedna, nie asociácia, volá sa SAVES. Ale s nimi sme slabo v kontakte, lebo skrz toho, že tá asociácia, ktorú sme my vodili, bolo Sedesko Pazove, nenašli sme zajedničké slova, tak mali sme kontakt s druhým združenima. Ja ako predseda, hockedy mám s druhým predsedama združenia kontakty telefónom, s voľakými sa aj vidíme. A čo sa týka združenia Pazove, my máme veľmi dobré znosti s Fenixom. Združenie za, ako sa o nej volajú, alternatívnu. Tak je. S nimi sme veľmi dobrí, tak s nimi aj hockedy doverna pracujeme na tým ich voľakej aktivnosti, keď majú tú ich šetňu, aj tak, keď majú na poselo, chodíme tak. Vlastne spoločne, aj čiže máte spoločné priestory tam, kde poriadate narodeniny a oslavy, to je vlastne tam, kde sú Fenixové priatky. Áno. Do vena sme my žiadali ten prostor, aj tak dostali aj oni, aj my, aj Centra za sociálnu prácu, ktorú má ten klub za starší osoby, tak potom do vena to všetko robíme. Teda môže to fungovať, keď sa nájde ten spoločný jazyk. Kde je v tejto chvíli Stará Pazova? Myslím si, že v Lani práve na tom poslednom stretnutí, že keď sa delili novoročné balíky, predstaviteľky Strediska sociálnej práce hovorili, že dosť na nejakej vysokej úrovni aj podľa počtu, aj podľa záujmu živiteľov. Aké je vaše ohodnotenie? Myslím si, že práve od roku, asi takých 10 rokov, alebo koľko živiteľstvo sa stáva populárne, alebo je záujem o túto prácu? Áno, u nás, myslím, v Pazove. Áno, u nás v Pazove, lebo je to aj 12 rokov. Ako boli prvé tie radionice, kde sa obučiavali živitelia, kde som aj ja chodila na tú prvú školu živiteľov. Aj to funguje. A je to veľa živiteľov. Aj naozaj sme na tej vyššej úrovni. Neviem, či sme baš prví Srbi, ale tu sme.
mjesto veľa hraniteľov, veľa živiteľov, ali veľa kvalitetných živiteľov. Ktorí naozaj robia svoju prácu, nielen, že robia, ale aj dušou. To robia aj volia tie deti, aj naozaj ich merkujú, aj dávajú im všetko, čo im načím. Možno si je tým novým, alebo tým, ktorí teraz pribúdajú a sa zaujímajú, na nejaký spôsob ľahšie, lebo majú aj združenie, aj vás, ktorí ste už dlhoroční živitelia. Keď ste sa pred 12 rokmi rozhodli, ako k tomu došlo? Nemali ste nejaký príklad kúknúť sa, ako to robí sused, alebo niektorý váš známy? Nemali sme príklad, ale tedy boli veľa tých reklamov, kde sa hovorilo stále, aby sa zobrali tie deti, aby boli živiteľia. Aj potom sme sa my prihlásili, aj tie školy, ktoré sme mali, tie prednáške, to nám veľa pomohlo. Ako čo pomáha aj tým dokaživiteľom. Teraz je to veľa, veľa ľudí, ktorí volajú, prídu k nám, spýtujú sa ako, čo, s keďže majú pohnúť. Aj potom my ich upúčime na center a oni, evo, je to veľa, ktorí zakončili, ktorí moji priatelia, môj brat, ktorí pohli, videli, ako to funguje u mňa s tým dieťaťom a im sa to páčilo, tak oni si potom zobrali, aby aj oni to robili. Predsa povieme, že to, čo vy robíte, nie je volontérsky, nie je ochotnícky, ale bez ohľadu aj na to, či by to každý dokázal robiť? Nie by. Viem ľudí, ktorí mi povedali, da im zaplaťa, neviem, koľko oni by to nerobili. Nemôže to každý robiť. Koľko ste vy vo výhode vlastne, nebudeme však hovoriť, ktoré sú to výnosy, ale ktoré sú výhody byť živiteľom v zmysle existenčnej otázky? Musíme byť trocha reálni, ale neviem, tak poviem stále na slovensky, ale zadovoľavajúci. To povedať teraz v týchto situáciách, povedali ste, to nie normálne, že mu je voda čo dosť, alebo nie dosť. Ale myslím, že tie prinadležnosti, čo zostávajú za deti, že zadovoľajú, stačia za všetké potrebe. Možno popadne voľa, kedy možno trocha aj ostane, ale recimo všetko závisí aj od živiteľskej rodiny, ale tieto ako u nás recimo Pazove, môžem povedať, že je dosť kvalitetné to živiteľstvo, lebo som mal kontakt sa z veľa združenia srbskoj. Áno. Aj môžem povedať, že sme pri samom vrchu, čo sa toho týka, aj čo sa týka toho odnosa između Centra za sociálnu prácu aj nás. A myslím, že to tak aj ostane. Myslím, to je aj naša zásluga, aj ich zásluga, aby to fungovalo, ako sa patrí. A toto, čo som isto vravil, lebo mám dosť skúsenosti s druhým združením, lebo som bol v kontakte s nimi pár rokov, keď som bol predseda tej asociácii. A nie je baš všade tak sjajno, ale vravím, s obzirom na tie primere a ako oni fungujú, my sme naozaj pri samom vrchu. Žiaľ, deti nemožno nahrávať a takto sa s nimi rozprávať, ale možno vy môžete v ich mene povedať, oni nie sú ukrátené o nič, teda vy máte dieťa, ktoré chodí do hudobnej školy. Vy ste mi, Katarína, povedali, že dieťa, ktoré je vo vašej rodine, je vlastne v triede, kde sú ešte 4 deti v náhradných rodinách. Sa oni možno na nejaký spôsob ukračený o niečo, alebo sa rozlišujú od iných detí, či ako vôbec prijímajú to, že sú v náhradných rodinách? Oni sa nie je uskračení za nič. Aj sa nerozličujú od druhých detí. Oni isto majú všetko, ako aj druhé deti, čo majú. Aj nič teraz nemajú, aby oni teraz voľačo mali viac možno ako druhé deti. Znači, celkom sa isté deti ako aj tie druhé. Ale oni evo majú tieto narodeniny, čo my každý mesiac oslavujeme a oni to ledva čakajú. Oni sa tu spolu. A oni to volia. Volia byť dovena. Oni sa kamaráčia sa aj takto. K nám dochádzajú deti, ktoré sa v druhých živiteľských rodinách. Dušan chodí isto do druhých živiteľských rodin a oni sa kamaráčia. A všetko je to pekne. Kamaráčia sa aj s druhými deťmi, ktoré sú v svojich rodinách. Takže to všetko funguje dobre. To Zdenka sa teraz pýtala, ale môžem tak povedať, že sa všetky deti nísi, lebo
recimo tieto deti, čo sú u mňa, oni sa aj nepamätajú svoje biološke rodine, mať ich upoznali pozdejšie, ale nie isto deti, ktoré sa izdvojenie z biološkej rodine enom uzrastí od 7, 8, 9 alebo 10 rokov, aj tie deti, ktoré prídu... Tak je. Alebo deti, ktoré mali 3, 4 alebo 5 rokov a boli na tom zajedničkom smeštajen, ak nepoviem, v domách za nezbinutú tie deti. A to je neisto. Aj to je každý za sebe na posebný spôsob. Tie toľko deti, čo prídu z doma, alebo ako babetka, čo prišli, oni za lepšie alebo za horšie nevedia. A tie deti, ktorí sa vydvojenie z biološkej rodine, oni tu môžu rozlučiť, kde im je bolo horšie, kde im je lepšie, ale bez obzira, koľko god da im bolo horšie biološkej rodine, rodičia sa rodičia i oni najkým majú ten žiaľ, aj sa potom hľadajú, kto je vinovatý, že sa oni so svojim rodičma. Tak aj to načím trocha rozumieť, ale dobre, to aj robia. V centre máme aj psychológov, aj pedagógov, ale menej toho je to, aby to bolo, ako da poviem, aby sa to ispodávalo, aby boli problémy, ale budú recimo problémy, ale to sa všetko môže riešiť, aby sa dovena konsultoval recimo s tým stručným robotničkami a to potom ide ako načo. Práve preto vy máte aj tie školenia pred, ako čo dostanete certifikát, ale vlastne aj potom behom roka mávate pravidelné stretnutia. Okrem tých odborných stretnutí, kde riešite aj takéto problémy, teda vy ste si urobili aj združenie, ktoré sa zaoberá tou, možno povedať, krajšou stránkou, alebo živiteľstvo ešte viac nejako zošľahčuje na tento spôsob. Buď s tými narodeninami, alebo aj s výletmi, ktoré ste si poriadali, či už odchodom do Slankamenských Vinohradov, ak nič iné. Poďme teraz na rok 2016. Teda za nami je prvá, posledná vlastne sobota v tomto mesiaci, keď bolo bez oslavy. Či tie plánujete na budúci mesiac a potom do konca roka? Plánujeme na budúci mesiac. V februári máme deti, teraz sme mali januári len jedno dieťa, takže sme oslavu nerobili, ale v februári potom oslavíme aj ten januárske narodeniny, aj februárske, aj aby sme sa zišli trochu, aby sme sa dohovorili o niečom, čo by sme možno robili, alebo voľať, že išli. Aj myslím, že je red, aby sme tohto roku trocha odišli voľaďe aj skrz živiteľov, aj skrz tých detí. Nejaký výret teda, vy ste to mali pred vlani, ak sa nemýlim. Mali sme, to nám dosť pomohla aj obec. A teraz, keby sme našli sponzora, lebo autobus je veľmi drahý, aby sme zozbierali, aby sme voľaďe išli, ale budeme vyjeť na to, lebo na budžety, kto god je, vieme sami, že aká je situácia, tak prichodí sa nám nejaké skoro, aj to, čo máme, to ledva zadovoľávame tie potreby, čo máme. A my každý rok plánujeme voľačo, ale teraz, či sa nám to ostvarí, či nie, to už nezávisí od nás. Ale nám fakticky náčim nemá autobus. Nič ide. Pa evo, títo, kto hľadia, veri medzi našim jesto, dosť, ktorí majú možnosť, ak nám môžu pomôcť, tak sa obrátia mne, lebo Katky, a môžeme narobiť aj voľaké výlety aj to, ale naozaj sme, čo sa týka tej financijskej strane, veľmi, veľmi horšie. Teda na nejaký spôsob je toto výzva pre štedrých ľudí, ktorí by chceli podporiť to, čo vy robíte. Buď na ten spôsob, že by vám pomohli zorganizovať nejaký výlet, alebo aj aby zavítali na kamaráčenia, ktoré mávate, teda tie oslavy narodenín. Možno tu treba tiež podporiť finančne, či nie? Máme tu naozaj, tu nemôžeme sa požaliť, evo, Katka môže viac povedať. Máme, plačíme si my sami, sme sa nejako dohodli, aby sme si plačili tie členské, tak potom z toho máme trošku... Ale jeste dobrých ľudí, čo nám recimo obezbedia, torty, sokové, aj teraz za pokojne to združenie v decembri isto. Áno, mali sme torty, mali sme soke, mali sme... Teda boli sponzori. Boli sponzori. Nemo aj keď nemáme sponzore, máme voľaké ľudine zo združenia, čo si my nazbierame, ale... A ak nie to združenie, potom Marti vyberie zvačku, dobre, zaplatí, pa si potom zozbierame, pa vrátime. Keď sa čudenské pozbiera, potom si vrátime.
Ťažko ide. Mislim, povedal, že mám voľaký, ako da poviem, utisak, že pre tých 7-8 rokov, keď sme počali toto všetko robiť, bolo veľa ľahšie. Bolo veľa ľahšie a nemali sme takých tých problémov. Všetko sme mali. Aj pomáhali nám, aj čo sa týka, aj kancelárskeho materiála, aj dostavili sme z budžetu, bolo, neviem, uvedať, oko 100 000 dinárov ročne. Stačilo za tie torty, za tie soky. Teraz sa tie dinárike smanili, ceni tajšli horka, torta voľa kedy koštovala 400 dinárov, teraz koštuje 1000 dinárov, sok koštoval, ajde, teraz nemyslíš všetko baš... Nebudeme presne ceny hovoriť. Tak je. Ale myslím, že bolo ľahšie veľa, ale my zase ideme napredok, myslíme, že bude lepšie, ale naozaj by voľali tak tých štedých ľudí, aby ak voľa kto môže, nek nám pomohne. No, vítaný je u vás teda v združení. Áno, každý. Kto chce, evo každú pokojnú sobotu mesiaci, my sme v parku, v klube, o 12. hodine nek prídu. Vítame každého. Ďakujem veľmi pekne za dnešné hosťovanie v relácii. Teda držím vám palce, nech sa vydarí aj ten výlet. Aby vám tam bolo pekne, tak vám, ako je samozrejme dieťom, kvôli všetkým sa tu najviac robí, ale aj kvôli vám, ktorí vy nakladáte veľké úsilie, aby ste na správnu cestu vyviedli všetky tieto deti. Máte v názve to široké srdce, lebo vy ste vlastne všetci ľudia širokého srdca, ktorí ste pustili do tejto roboty. Tak úspešne v tej aj pokračujte. Ďakujem. A my pokračujeme v relácii s vami a pre vás. Nasleduje teraz ďalšia časť seriálu Mimozemšťan sa učí po slovensky. Šta piše na vratima? Dvere. Piše svašta. Samo ne ono što me zanima. A ako si hteo neku dobru akciju ili neki zgodan jelovnik, to sigurno nećeš naći na papiru okačenom na vrata kancelarije. A verovatno nema ni stripova. Komiks. Dobro. Razumem zašto nema stripova, nije ni restoran pa da ima jelovnik, ali ne znam zašto nema ni radnog vremena. Skloni se, vanzemaljac, ja da vidim. Beži. Ne vidiš, lepo piše sitnim slovima radno vreme od 9 do 5. A zašto je onda zaključano, a? Zamknute. Ja to ne razumem. Znaš, meni je ponekad jako teško da vas razumem, vas, zemljane. Ne razumem ni ja šta ima u sredini crne rupe, pa ne pravim pitanje. Hoćeš da ti ja časkom objasnim crne rupe? Uopšte nije teško. Nemoj. Ni ja tebi ne bih znao da objasnim zašto je zaključana kancelarija kada piše da treba da bude otključana! Odomknute. Ajde, idemo odavde. A izveštaj, a? Kakav sad izveštaj, vanzemaljac? Šta sad izvodiš? Pa moram svaki mesec dana da pošaljem izveštaj koji se šalje na moju planetu iz ove kancelarije ovde. U redu, zakači izveštaj na kvaku i idemo. Ključka. Nađu ga, pošalju i sve je u redu. Všetko je v poriadku. Ne mogu. Nemam izveštaj. Pa kako si mislio da ga pošalješ? Ja ne znam da sastavljam te izveštaje. Ja se bavim jezikom, ne izveštajima. Izveštajima se bave oni koji bi trebalo da su iza zaključanih vrata. Vidi ovako. Ja njima kažem, oni sastave izveštaj. Razumeš? Razumem. Dobro, ajde, kaži meni. A šta da ti kažem? Da mi kažeš ko, šta, de, kad, kako, zašto. Kto, čo, gdje, kedi, ako, prečo. Napisaću ti ja izveštaj. Jel znaš kako? To je lako. Znaš zašto? Izveštaj je priča. Pribeh. A svaka priča mora imati početak, sredinu i kraj. Začiatok, stred,
a koniec. A da bismo došli do toga, prvo moramo da znamo o kome je priča. Zato prvo postavljamo pitanje ko? Kto? Recimo da je odgovor mačak. Ko je mačak? Onda treba da znamo o čemu se radi, pa pitamo šta? Čo? Odgovor je recimo telefoni. Ima telefon, pa telefonira. Mačak koji je ko, radi šta, telefonira. Ali... Čekaj. Naravno, sljedeće što hoćemo da znamo jeste gde to mačak telefonira, pa pitamo gde. Gde? Interesuje nas da li je mačak telefonirao nekada davno, nedavno, da li upravo telefonira ili će tek telefonirati. Onda pitamo kad. Kedi. Odgovor je u podne. Mačak telefonira u sobi u podne. Kako on telefonira? Kako? Ako. Kako? Glasno! Mačak telefonira u sobi u podne glasno! Zašto mačak telefonira u podne u sobi tako glasno? Ne znam. Jesi li ukapirao, vanzemaljac? Zašto? Zašto? Ne znam. Prečo? Dragi moji vanzemaljac, mačak telefonira u sobi u podne glasno zato što ga je kuče čapilo za tun. Ne znam ja to. A što tebe kuče nikad nije čapilo za tun? Ne. Veruj mi, kada te kuče čapi za tun, sve što radiš, radiš veoma glasno. Dobro kad ti tako kažeš. Pazi, ako mi ne veruješ, sad ćemo mi da nađemo neko kuče. Ne. Psiček. Nemoj to. Pa da te čapi za tur. Nezaboravno iskustvo, veruj mi. Neka hvala. Đakujem. Molim, nema na čemu. Sa druge strane, nemam nikakve potrebe za nezaboravnim iskustvom koje treba da me čapi za tur. Dobro, mani iskustvo, nije važno. Nego reci ti meni, da li si shvatio kako se priča? Jesam. 6 čarobnih reči i imaš priču. Ko, šta, gde, kad, gde, kako, zašto? Kto, čo, gdje, kedi, ako, prečo. Jednostavno, zar ne? Jeste, da. Shvatio? Od početka do kraja? Shvatio, od početka do kraja. Onda hajde, napiši taj izveštaj. Izvoli. Ne mogu. Ja, znači, ipak nisi shvatio. Ja sam shvatio, ali nemam ni olovku. Ceruska. Ani papir. Papir. Dobro, idemo da kupimo olovku i papir, ti napišeš izveštaj, okačiš ga ovde u kvaku i baš nas briga što su vrata kancelarije zaključana. Sledeći neko uđe, ko je na redu? A da njega pitamo da nam pozajmi papir i olovku, Đuro! Aj, ko ja? Šta? Idem? Kada? Odmah? Kako? Brzo? Zašto? No. Da ne bi neko me razbio nas! Šta? Kako? Đura? Pobežem! Kako? Zašto? A? Kuče! Koga je ujelo? A? Koga? Neću! A? Hvala. Đakujem. Vrata. Dvere. Kvaka. Ključka. Kuče. Psiček. Olovka. Ceruska. Papir. Papir. Priča. Pribeh. Zaključano. Zamknute. Sve je u redu. Všetko je v poriadku. Početak, sredina, kraj. Začiatok, stred a koniec. Dostali sme sa už aj do tej časti relácie, ktorá je venovaná náboženskej tematike. Teda nasleduje Hrad prepevný a v ňom si vypočujete a pozriete staropazovského pána farára Igora Feltyho. Thank you.
Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Už dávnejšie sme nehovorili o článkoch z augsburského vierovyznania. Začali sme ten cyklus niekedy v minulosti a myslím si, že by bolo dobré, aby sme sa budovali v našej evanjelickej identite, aby sme poznali vlastne, čo my veríme. Mnohí ľudia povedia, že sú biblickí kresťania, že veria v to, čo je v Biblii. Lenže viete, problém je v tom, že mnohí ľudia si na rôzne spôsoby vysvetľujú Bibliu. Ak chceme byť úprimní, vyberajúc z kontextov niektoré citáty, Bibliou môžete dokázať čokoľvek. Preto naša cirkev už na začiatku reformácie, teda tam v 16. storočí, schválila tzv. Vyznavačské spisy. A to sú spisy, ktoré určujú to základné, v čo veríme. A na základe čoho vysvetľujeme Božie slovo. Jeden článok z tohto vyznavačského spisu, podľa ktorého sa dokonca aj oficiálne menujeme, Slovenská evanjelická augsburského vierovyznania, cirkev, teda článok augsburského vierovyznania, si teraz vysvetlíme. Myslím, že je veľmi aktuálny, pretože žijeme v prostredí, kde sú aj iné pohľady na túto vec. A my, evanjelickí kresťania, veríme v pluralitnú spoločnosť, teda neexistuje v tomto svete jednoliatosť. Veríme, že ľudia môžu a majú mať právo veriť, čo chcú, alebo ani neveriť. Tak prezentujeme to, čo tradične my, evanjelickí kresťania, veríme o svätých. Pri úcte a vážení si názoru našich spoluveriacich kresťanov, napríklad pravoslávnych katolíckych, ktorí inak vnímajú svätých. My vychádzame z Božieho slova, lebo pre nás je ono autoritou a ono sa na základe vzájomných citátov v Božom slove vysvetľuje. Veríme, že nikde v Biblii nenachádzame miesta, kde by sme sa mali ľuďom, ktorí zomreli, hoci by boli aj neviem ako dokonalí, utiekať, modliť sa a podobné veci. Teda pre nás uctievanie svätých alebo modlitba svätým je považovaná za narušenie prvého Božieho prikázania, ktoré nám hovorí: ja som Hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Samozrejme, podľa augsburského vierovyznania tzv. Svätí, ktorí vo svojom živote dokázali mnohé cnosti, sú pre nás príkladom a sú veľmi dôležití, aby sme si všímali životopisy týchto svätých v histórii, ako odolali všelijakým pokušeniam v ťažkých časoch, ako trpeli pre Krista a dávajú nám vlastne príklad toho, ako treba byť verný Pánu Bohu i v radosti, i v ťažkosti životnej. Preto svätých si vážime. V tom zmysle ich uctievame. A najmä Matku Pána Ježiša Krista, o ktorej v Biblii naozaj máme napísané, že ju blahoslaviť budú všetky pokolenia. Ale ako biblickí kresťania nemôžeme sa modliť napríklad Márii, lebo ona je tiež žena, ako aj my. Je síce matkou nášho Spasiteľa, ale nie je Boh. A jedine Boh môže byť prítomný na rôznych miestach a rôznych, povedzme si, podmienečne časoch. Teda modlíme sa Bohu, ktorý sa nám zjavil ako Otec, Syn i Duch Svätý. Ešte naši reformační otcovia za toto učenie dávajú biblické argumenty. A tak v prvom liste Timoteovi čítame: jeden je totiž Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Ježiš Kristus. Teda Ježiš Kristus je tá naša jediná cesta k Pánu Bohu, ktorý je vtelený Boh v ľudskom tele. Boh a človek. A on je ten spoj medzi našim pominuteľným svetom a tým duchovným, nepominuteľným Božím svetom. On je tá cesta, on je ten prostredník medzi našim svetom a tým duchovným svetom. Nepotrebujeme iných prostredníkov, keď máme priamo Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. On je jediný Spasiteľ, veľkňaz, trón milosti a orodovník pred Bohom za nás.
On jediný zasľúbil, čítame v augsburskom vierovyznaní, že vypočuje našu modlitbu. Podľa písma to je najväčšia bohoslúžba, keď toho Ježiša Krista vo všetkých potrebách a okolnostiach hľadáme a z celého srdca vzývame. U Jána v prvom liste, 2. kapitole čítame, a keby niekto zrešil, máme prímluvcu u Otca Ježiša Krista spravodlivého. Teda On, ktorý svojím životom, smrťou a vzkriesením nás vykúpil, sa prihovára za nás aj u Otca Nebeského a je našim advokátom alebo našim zástupcom pred Svätým Bohom. Zobral všetky naše nedokonalosti, hriechy a vierou v Neho a potom následným menením života na lepšie mocou Ducha Svätého, tretej osoby Svätej Trojice, my ľudia môžeme byť aj večne spasení. Možno pre niekoho sú toto také až hlboké, nepochopiteľné duchovné myšlienky, ale verím, že Pán Boh nám dá všetkým jasne pochopiť, že jedine Jemu patrí sláva. Ľudí svätých si máme vážiť, ale jedine Jemu sa môžeme modliť a u Neho hľadať odpustenie a spasenie. Amen. Na konci dnešnej relácie a na konci tohto prvého tohtoročného mesiaca, vážení diváci, lúčime sa s vami so želaním, aby sme sa znovu stretli na budúci týždeň, teda v tejto relácii presne v nedeľu o 13. hodine. Vo februári nás očakávajú aj početné kultúrne udalosti. Hlavne týka sa to aj udalostí a dianí vlastne v Slovenskom spolku Janka Čmelíka. Teda 2. február bude v znamení oslavy divadla. Pripravuje sa aj nové divadelné predstavenie, pripravuje sa Zuzanská zábava. A tak z týchto udalostí, ako aj o tých, ktoré nasledujú, budeme určite hovoriť už v našom nasledovnom vysielaní. Vám všetkým ešte raz vďaka za pozornosť, majte sa pekne a dovidenia.